Čaute ľudia, vitajte pri mojom ďalšom stručnom videu. Mimochodom, ja som Janči a práve sleduješ Fridays Lover YouTube channel. V tomto videu sa pozrieme na to, čo už vieme o troch novinkách od firmy DJI, ktoré sa čoskoro stanú realitou. Dozvieš sa cenu týchto noviniek, funkcionalitu, parametre a samozrejme dátum vydania. Prvou horúcou novinkou je dlho očakávaný dron Mavic 3. Druhou novinkou je jeho mladší brat Mavic 3 Mini. A tretia novinka je nová akčná kamera, taktiež od DJI, Osmo Action Cam 2. Každá z týchto noviniek je oproti svojmu predchodcu zas o level vyššie, takže sa máme určite na čo tešiť. No poďme sa teda pozrieť na nich trošku bližšie. Začneme Mavicom 3. Už vieme, že Mavic 3 bude unikátny dron, pretože už poznáme dátum jeho vydania, poznáme jeho parametre a vieme dokonca aj jeho cenu. Mavic 3 dostane štvortretinkový snímač, ktorý je napríklad aj na mojej kamere. Je to Panasonic G7. No a keď si zoberieme, že dať takúto kameru alebo takýto snímač na veľkosť drona, ako je Mavic 3, je fakt úžasná vec. Takže nenadarmo sa veľa ľudí teší na tohto drona. Poďme sa ale pozrieť na Mavic 3 pekne od začiatku. Filmmakeri a rôzni dronisti sa tento dron tešia už viac ako rok. Ja som cca pred rokom vydal jedno video z oblasti FPV dronov, v ktorom som spomínal, že Osita LV pridal na svoj twitterový účet obrázok koncepta Mavic 3. Tento koncept poukazoval na viacero vylepšení tohto drona. Mňa osobne zaujala veta, že Mavic 3 bude mať 10 kamier pre sledovanie prekážok okolo seba s rozlíšením až 64 megapixelov. Vďaka týmto kamerám dokáže dron lietať úplne sám ako skúsený pilot. A ďalšia vec, ktorá ma zaujala, je ActiveTrack 3.0. Tu sa píše, že Mavic 3 ťa nasleduje a udržuje neustále v zábere aj vtedy, keď sa jedná o veľmi komplexné prostredie. Tým pádom sa môžete koncentrovať na acting, Mavic 3 urobí všetko ostatné, pretože má v sebe 512 CPUčiek, 24 MPUčiek a dvojitú AI akceleráciu. Vďaka tomuto by sa dron mal vyhýbať akejkoľvek prekážke a či to tak bude naozaj aj v realite, to ešte uvidíme. Dnes už vieme, že Mavic Air 2S využíva už ActiveTrack 4.0, takže Mavic 3 nebude využívať ActiveTrack 3, ale pravdepodobne 4 alebo až 5. Toto bol náčrt alebo koncept Mavica 3 cca spred roka. Poďme sa pozrieť na to, čo vieme o tomto drone dnes. Prednedávnom sa na internete objavila celá špecifikácia Mavica 3. Konkrétne to zverejnil Jasper Ellens 27 Leaks na Twitteri. Mavic 3 bude stroj pre profesionálnych filmmakerov, pretože ako prvý na svete dostane duálnu kameru. Duálna kamera znamená to, že Mavic 3 bude mať dva kamery v jednom tele. To znamená, že už nebudú dva samostatné verzie dronov, ako to bolo pri Mavic 2 Pro a Mavic Zoom, ale bude to jeden jediný Mavic 3 s duálnou kamerou, čiže klasická širokouhla a zoom kamera v jednom tele. Hasselblad je švédsky výrobca veľmi kvalitných fotoaparátov. Kameru tohto výrobcu môžete nájsť aj napríklad v Mavicu 2 Pro. Poďme sa teraz pozrieť bližšie na parametre zoom objektívu. Zoom alebo telefoto kamera bude mať snímač o veľkosti pol palca s rozlíšením 12 megapixelov. Môžeme sa tešiť na 7x optický zoom, 4x digitálny a dokopy sa bude dať približiť obraz až o 28x. Zorné pole, tzv. Field of view, bude pri tomto objektíve 15 stupňov. Bude mať 35 mm objektív, ktorý je v reále ekvivalent 160 mm full frame objektívu. Clona bude pri zoom objektíve statická f4.4. Fokusovať sa bude dať od 3 metrov, bude mať aj nastaviteľné ISO, pri videu to bude od 100 do 3200 a pri fotografiách taktiež od 100 až do 3200. Posledným parametrom zoom objektívu je, že nebude mať mechanickú, ale len elektronickú uzavierku, maximálne 1/8000 sekundy. Poďme sa teraz pozrieť na širokouhlú kameru. Širokouhlá kamera v Mavicu 3 bude mať až 4-tretinkový snímač s rozlíšením až 20 megapixelov. Širokouhla znamená to, že bude mať 84 stupňov field of view.
Taktiež bude mať 35 mm objektív ako zoom, ktorý je ekvivalent 24 mm full frame objektívu. Na tomto širokáči si budeš môcť nastaviť aj clonu od 2,8 až po f11. Fokusovať pri tomto objektíve sa bude dať od 1 metra. Taktiež bude mať nastaviteľné ISO, pri videu to bude od 100 do 6400, no a pri fotografiách to bude od 100 do 3200 na automate a na manuále sa bude dať nastaviť hodnota ISA od 100 až po 12800. Tento širokáč bude mať aj elektronickú stabilizáciu max 1/8000 na sekundy a takisto dostane aj mechanickú. Tá bude zvládať 1/2000 sekundy. Mať takéto kamery je fakt super. A viete čo je ešte viac super? Mať takéto kamery na jednom jedinom tele drona. Nie je pochyb, že tento dron bude mať hviezdne osadenie, ale cena sa vyšplhá až taktiež niekde ku hviezdám. Ďalej vieme, že DJI chce predávať tohto drona v troch verziách. Mavic 3, ktorého cena bude podľa niektorých leakov až niekde okolo 2150 eur. Mavic 3 Fly More Combo, čo je v podstate klasika, ale s tromi batériami a ďalšími ND filtrami navyše. No a cena tohto drona by mala byť niekde okolo 2900 eur. Tretí je Mavic 3 Cinematic Premium Combo, ktorý je v podstate klasický Mavic plus batérie plus tie ND filtre plus ešte ďalšie ND filtre. No a k tomu ešte navyše bude plus nový ovládač, no a cena tohto celého setu a plus ešte nejakých maličkostí bude až okolo 4800 eur. Takže to boli 3 verzie Mavica 3. Cena bude pravdepodobne fakt vysoko, ale pravdepodobne to za ten dron bude stať, takže to boli 3 verzie Mavica 3. No a okrem toho vieme aj to, že Mavic 3 bude fungovať aj ako FPV systém. To znamená, že Mavic 3 sa bude dať prepojiť s DJI FPV okuliarmi, najnovšími, je to verzia 2. No a v podstate ide o to, že z Mavica 3, z drona, sa vám bude prenášať obraz priamo do týchto okuliarov a budete vidieť proste FPV. First Person View. Mavic 3 dostane aj lock gimbalu, to znamená, že ak si nasadíte okuliare a bude sa vám prenášať obraz drona do okuliarov, jednoducho si gimbal locknete, to znamená, že sa nebude hýbať a budete môcť s ním lietať ako keby s FPV dronom. Ďalšou super vecičkou na Mavicu 3 je to, že dostane 1 terabajtový harddisk, no a pri rozmeroch tohto drona tam určite nedajú SSDčko, ale dostane to M2. To znamená, že rýchlosti čítania a zápisu videa na tento disk bude fakt na inej úrovni. A taktiež dostane LiDAR systém, vďaka ktorému sa Mavic 3 dokáže lepšie orientovať. Pri Mavicu 3 nám ostáva už len jedna vec a to je dátum vydania. Dátum vydania Mavica 3 bude 20. októbra 2021. Prejdeme teda ďalej na druhú novinku, Mavic Mini 3. Či uvidíme Mavic Mini 3 ešte tento rok je dosť otázne. O Mavicu Mini 3 sa môžeme teraz domnievať, že dostane väčší snímač, dostane 60 fps pri 4K rozlíšení, predné senzory a fungujúci Active Track. O DJI Mini 3 sa vedú na internete rôzne fámy. Prednedávnom sa na internete objavila jedna správa, pravdepodobne od zamestnanca DJI, ktorý hovoril o tom, že vo firme DJI sa o Mavicu Mini 3 vôbec nehovorí a dokonca vôbec nie je na pláne ani tento rok. Mnohých ľudí táto správa zmiatla, ale pravdepodobne ide len o marketingovú správu, ktorá mala rozvíriť akýsi prach tesne pred vydaním Mavica Mini 3. Myslím si to aj preto, pretože Mavic Mini 3 má už aj svojho konkurenta a je ním dron od Autelu s modelom Nano alebo Nano Plus, ktorý tiež spadá do kategórii mini dronov s maximálnou váhou do 250 gramov. Tento dron má zatiaľ bezkonkurenčnú výbavu, snímač o veľkosti pol palca pri Evo Nano a pri Evo Nano Plus bude väčší snímač s veľkosťou 1/1,28 palca, čo je v prepočte skoro 0,8. Tento dron má aj ako prvý vo svojej výbave aj pokročilý systém vyhýbania sa prekážkam.
Na internete sa už aj dávnejšie objavilo video konceptu Mavica Mini 3, ktorý to dokáže tiež. No ale bohužiaľ, parametre Mavica Mini 3 sú ešte nám stále nejasné. Nano Plusy jednoznačne drží prvé miesto v kategórii mini dronov. No a uvidíme, či si to ľudia vo firme DJI, ako sa, jak sa říká, nechají líbiť. Ja si myslím, že sa určite máme na čo tešiť, pretože firma DJI sa snaží stále napredovať a byť na prvej priečke v oblasti dronov a určite sa dočkáme čoskoro aj Mavica Mini 3. No a podľa niektorých leakov to môže byť už teraz 15. novembra 2021. No a poďme na tretiu novinku. Tretiou novinkou je akčná kamera tiež od DJI Osmo Action Cam 2. Táto akčná kamera bude predstavená o 7 dní neskôr ako Mavic 3, čiže 27. októbra 2021. O tejto kamere už vieme aj to, ako presne bude vyzerať, pretože na internet uniklo viacero fotografií od rôznych influencerov, ktorí dostali túto kameru na odskúšanie. Osmo Action Cam 2 bude mať podobný dizajn ako mala GoPro Season, ale s tým, že sa na ňu bude dať napojiť dodatočná batéria alebo displej. Dizajnovo sa táto kamera podobá na Insta360 ONE R. Na internete už boli dokonca aj zverejnené všetky parametre tejto kamery, takže poďme sa na nich tak z rýchlosti pozrieť. Bude to ako nová GoPročka 10, ale kvalitou videa bude o trošku lepšia, pretože oproti GoPročke 10 dostane o niečo väčší snímač s veľkosťou 1/1,7 palca, čo je v prepočte 0,58 palcov. GoPročka má snímať s veľkosťou 1/2,3, čo je 0,43 palca. Ako som už hovoril aj v predošlých mojich videách, čím máme väčší snímač, tým dostaneme na ňo viacej svetla a tým pádom dostaneme aj lepšiu kvalitu videa. Snímač pri Osmo Action Cam 2 1/1,7 je dokonca rovnaký ako o mini Pocket 2, akurát že Osmo Action Cam 2 bude mať až 120 fps pri 4K. Samotná kamera bude vážiť až 56 gramov, dodatočný displej bude vážiť 64 gramov, externá batéria 56,6 gramov, field of view bude pekných 155 stupňov, clona 2,8, rozlíšenie 12 megapixelov, slow motion 4K 120 fps, stabilizácia Rocksteady 2.0 si polepší o horizon leveling, bitrate bude 100 megabitov za sekundu, samotná kamera dokáže nahrávať 52 minút, s dodatočným displejom dokáže nahrávať 135 minút a aj s dodatočnou batériou dokáže nahrávať až 195 minút. Ľudia, prešli sme si všetky tri novinky od firmy DJI. Nezabudni si ešte do diára napísať tieto dátumy. 20. október dron DJI Mavic 3, 27. október akčná kamera DJI Osmo Action Cam 2, no a 15. novembra sa možno aj dočkáme Mavica Mini 3. Tak ľudia, sme na konci tohto videa, dúfam, že sa ti toto výstižné a krátke video páčilo. Ak sa ti páčilo, hoď mi tam like, napíš mi dole do komentára, na ktorú z týchto troch noviniek sa najviac tešíš. Podpor moju tvorbu tým, že klikneš na subscribe, aby ti nič neuniklo, nastav si zvonček. Tak pre dnešok všetko, stay free a vidíme sa pri ďalšom videu.